Dobré ránko, tretí deň, ďalšie fitko. Dneska to bude to najlepšie, najzaujímavejšie. Ideme do Binovsu. Takže sme tu pred Binovs gymom. Vyzerá to tu jak smetisko niekde v Horných Orešanoch. Autá sú to lepšie jak na smetisku. Je tu nejaká taká menšia exhibícia superkárov. A tam pri vchode sú tie lepšie. A toto je tak spravené, že keď máš dobré auto, tak dostaneš VIP miesto pred chodom, aby všetci vedeli, že si veľký papalá, že chodíš sem. A keď prídeš na nejaké haraburde, jak MG5 GT, akurát ide voľaký chudobnejší občan. Poďme na to. Vidím už hneď hoisty, hneď mi je zle. Tu máš. No však ideme to vymeniť za tielko. Dobre. Prime Black Power. Kamaríde, najnovšie panaty. Ja sa teším na toto, že to vyskúšame. Kamaríde. Tieto máme panatičky. Celá. Binovs má tu aj vlastnú radu suplementov. Tu sa prechádzaš a nevieš, kde si. Zablúdiš medzi strojmi. Akože tento vibe je extrémny. Ale ty na to máš aby som bol vypnutý jak pojistka. Mám na to excuse. Ty čo máš, aký máš excuse, že si vypnutý jak pojistka? Že musím rozmýšľať za dvoch dneska. Ja rozmýšľam aj za mňa, aj za neho. No. Rastopám. Zmiešame všetky dobrodky, ktoré tu máme, aby nám to poráne zapísalo. Radka, ty čo máš? Radka má Radkalín. Aj to nám daj. No jasné. Daj nám aj Radkalín. Nech to píše. Dneska vás porazím. Ja už pijem. Dávaj. Ja už pijem, mi sa nedá. Mi sa nedá naplniť na záchodu. Dneska rozoberieme túto posielku. Viete, ako sa cítim teraz? Že chcem niekoho zbiť. Normálne ide na mňa tá ťažká agresia moja. Ja vám tak poviem, že Mark má ťažký problém s kofeínom. Ako náhle dostane kofeín, tak mu pekne kúruje na hlavu a začne byť agresívny. A hlavne po alkohole. Nie. Po alkohole je kľudný, ale keď si dá kofeín, tak mu pekne mece. Na druhý deň po alkohole, keď si dá kofeín, vieš, tak to ešte zvýši účinnosť toho zostatkového alkoholu. No, keď si dá, počkajte za chvíľu, uvidíš. Daj si dole okuliare. Tu budete musieť byť troška ďalej odo mňa. Proste cvičte čo najďalej odo mňa, pre istotu. Tam sú aj boxerské ringy, keby sa chceš. To nie, ja chcem rozbiť tie stroje. Ideme na to? Poďme na to. Ale kamoško. A toto je čo? Neviem. Bola to haraburda. Samozrejme, okrem Nautilusov sú tu tie ďalšie extrémne stroje. Primy. Tieto Black Powery vidím prvýkrát v živote, ale vyzerajú nadúpane, ty kokos. Tak tento gym určite chceš vyskúšať. Ďalší Nautilus Leverage na chrbát. Sú tu aj Matrixy. Akože tu si každý nájde to, čo chce. Kamaráde, ako si to zbadal, až mi tlak vyskočil. Že to je hoist podľa farby, ale je to Nautilus, takže na tom si môžeš sedieť kľudne. No poď. Samozrejme, každý stroj musí byť Nafulovaný desinami, tým sa chváliš? áno, lebo väčšie tam, neviem, prečo si dával desiny? Keby si dával väčšie, tak vyfulujem z väčší. Ak si niekto myslí, že Men's Physique nemá nohy, tak sa pozrite na Rasťové nohy. Tak má pravdu. Ty si ešte nevidel asi svoje nohy dozadu. Dáme tu cviky na hamstringy, tam ešte tu je jedna dobrá mašina. Môžeme ho dať, keď to je v strede. No. Alex, na tretím ako na želanie, hamstring. No. Ja hamstring nechcem ani vidieť. A to je moja obľúbená partia.
Nasťo tu vlastne v tomto fitku trénuje, ale keď tu chcete trénovať ako tréneri, tak musíte zaplatiť membership a potom už vlastne môžete trénovať hoci koľko. A koľko tu stojí taký membership? Tuším, že 9 000 na rok, 9 000 dirhamov, ale takisto musíš mať víza na to, aby si tu mohol začať trénovať. Že keď chceš začať trénovať, musíš byť Dubai resident a tak musíš začať trénovať. A tie víza boli koľko? Záleží, aké máš, viac pobyt, vieš, máš freelancer, potom môžeš mať na firmu, ale ešte freelance okolo 10 000 dirhamov. Takže nie je to také jednoduché, že len si tu prídete a budete tréneri, ale musíte byť aj Dubai rezident a ukázať kvalifikáciu a všetky tieto veci. Mark, ideš robiť trénera sem? Áno, idem, to je môj sen životný. The best gym in the world. Otázne je, čo pre teba znamená the best gym in the world. Či hľadáš stroje, influencerov, alebo dobré značky, alebo saunu, masáž. Čo je pre teba best gym in the world? Čo to znamená? Best gym in the world znamená pre mňa to, keď tu zbadám známych ľudí, kulturistov, ktorí motivujú trénovať, dobrých trénerov a veľký výber dobrých strojov a dobrý vibe, dobrá hudba. Žiadne také, že potichučky musíš cvičiť, ale môžeš sa tu rozbíjať. Kombinácia atmosféry, equipment, ľudia, všetko dokopy. No. Stroje, atmosféra. Aby tam bola sauna. A neviem, či to je iné. Dobrý equipment. Aj... A neviem, čo by som ešte povedal. Sa cítim byť veľký v tom gyme. Tak ty potrebuješ takých basic gymov. Hej, ja chodím len do takých priemerných posiach, aby sa cítil dobre tam. Sari, odpovedz mi, čo znamená pre teba best gym in the world? Skôr by som dala, že Dream Gym, tak Dream Gym bol Binos. A to sa mi práve splnilo. Ale best gym by bol taký, kde boli všetky cviky iba na riť a zadné stehná. A také, že vibe, alebo farba, svetla, ľudia, hudba. Čierno-zlatá kombinácia, čierne steny, brutálne LED osvetlenie a všade zrkadla. Ja si myslím, že tento sa tomu veľmi blíži. Máme tu takýto single leg pressing od Panaty, je to úplne že najvyššia rada. Vieme to opáčiť, dá sa to zase spojiť, dá sa to rozdeliť, môžeš spojiť jednej nohy, môžeš obidve nohy naraz. No je to topka. To sa nedá, ne? Nevieš to koordinovať. No. Keď dobre, keď je v jednej nohe, tak pohoda. Keď je po jednej dobre, ale obidve na nás, skoro som uletel odtiaľ. Dá sa zaistiť, že jedna. A to už je dobré, ne? Keby si mal vybrať, že tvoju najobľúbenejšiu značku z tohto gymu, alebo najlepšiu značku strojov z tohto gymu. To bude tu všetko, hej, takže... Asi Black Panther. Keď sa ľúbi všetko, čo je zlato-čierne. Ja keď som videl tu zlato-čierne stroje, tak to sú topky. Tie Panaty. Ťažko povedať, lebo z každej značky je niečo lepšie. Áno. Niečo iné lepšie. Ale ak si povedal, že tie Panaty sú také proste, že sa ľahko vyheglajú a non-stop sú pokazené proste raz darmo. Furt sú tam nejaké páky, nejaké niečo. A Panaty proste sú dosť také kazové, bohužiaľ. Ale zase keď sú nové, tak idú úplne brutálne. Zase aj talianské auto. Pekne vyzerajú, ale tiež sa dojdú. Poď, Rosa. Dobre. Miliakých výrobcov sme našli už, ale švédskeho sme ešte nemali. Taká ledačka. Gymleko. To je také undergroundové stroje, by sa dá. Hej, také doma zvárané. 7, 8, no minimálne 15 len leg pressov a každý je iný.
toto by som povedal. 15 leg pressov, každý iný ľudia. Obrovský rozsah vieš ísť na tomto stroji. Poďme. Podrž a zatlač. Poďme. Hej, koľko že ma to vytlačí von. Tuto chlapci sa hrali s váhami. Ja to idem vyskladať. No piči. Že to zaplním úplne celé, ako sa len dá. Neviem, koľko tam je, ale veľa. Ale čo je? Čo ťa to vytlačilo? Kámo, celého ma to vystrelilo. No, tak presne to som povedal. Poď dole. A poď dole. Tak, dobrá. Dobrá. Tak. Ďalej, ľahké. Ešte. Poď. Easy. Poď! Už len 5, poď! Búchaj, poď! Black Power. Veľmi zaujímavý strojček. Musíme ho naložiť. Bolo to ľahké. Áno. Konečne som prišiel na techniku, tak to bolo celkom super. Chceli sa pomodliť Allahu, keď už dnes sa začína Ramadán, tak tu hrá normálne, že je omša. Posilky omša, áno. Ale čo už. My makáme ďalej. A nič tam není. Ale už sú naliaté, vieš? Preto. Naliaté si jak safalátky. Všetko som čakal na koniec tréningu, len nie výpady. Výpady som nečakal ani ja, som sa rozsekal na tých predkopávaniach a teraz tu idem rozsekať ešte znovu na výpadu. Som mŕtvý, tak neviem, jak to chceme dať, ale... Ale pre nás to nerobí žiadny problém, lebo to... A keď si už tu v Binose, tak určite vyhľadať trénerov, ktorí sú Slováci, lebo je tu zo pár. Čaute, Marian, pozdravujem. Kľudne sa ozvíte, zatrénujeme, bude dobré. Tu dáme jeho Instagram. Silné partie sú asi ramená. Slabé. A Marian, ako dlho si tu? No, vieš čo, od 2014. Takže 10 rokov tu a teraz si tu v Binose ako trénera, predtým si trénoval... V Abu Dhabi. No. A predpokladám, bol si vo viacerých gymoch aj po svete. Ako hodnotíš tento Binose? Je to aj top na svete? Topka určite. Bol som aj po Vegas v Amerike a najviac sa mi asi páči tu nás skrz počasie a podnebie a je to tu super, no. Máme tu, ja som tu veľa na výber. Rastko tu je, Marian tu je a chalani tiež prišli pozrieť, tak dúfam, že viacej Slovákov príde si to pozrieť a dúfam, že si to užijete tak, ako my si to tu užívame. A chlapci, píšte Marianovi, dievčatá, keď tu budete a zatrénujte si. Brutálne vás rozseká s týmito kladivami. Jasné. To fitness.
Poď, jak nič. Poď. Chlapci už našli spoločnú tému, naturálnu kulturistiku. Lebo aj Marián vyhral Olympiu. 2015. Men's Fitness. A ty si vyhral 2000? Ja neviem, koľko to bolo, 2020? Neviem, nepamätám už. Takže Marián, ty si súťažil vo federácii IMBA vtedy? Lebo tu nebol ešte IFBB vtedy, 2014-2015, naturálna bola, no tak som šiel na naturálne. Kedy si prestúpil? No hneď potom, 2014. Áno. A už potom súťažil si normálne v IFBB? Hej. A taká, že najviac súťaž, čo sa ti ľúbila v IFBB, čo si že vyhral, alebo tak? Vieš čo, ja som vyhral Muscle Beach Venice v Kalifornii 2017. A bol som druhý v Las Vegas na IPC-čku. Tu na Muscle Show som bol vždy vo finále, taký druhý, tretí. Nevyhral som súťaž, hej, Muscle Show. Ale no to bolo až také najviac. Koľko tu už robíš trénera? Bolo 2014, 10 rokov. Tak dlho. Super, život dobaví ťa baví. Hej, veľmi. A ja si som... Ani som odtedy na Slovensku ani nebol. A opýtam sa ti na tvoju formu. Držíš takúto formu celoročne, alebo chystáš sa teraz na niečo? Hej, mám teraz objemovú formu a také slabé, no. To povie čo. Také slabé. Také pod vodou je to teraz, no ale... Počkej, ukážem také silné, keď chceš jesť. Keď je súťaž, tak je to ostrejšie určite, no. Nohy sme domakali a s Rasťou sme dostali taký brutálny nápad, že poďme to poriadne vycukriť. No ak zacukríme a ideme ďalej, pokračujeme, vršok tela. Predstavíme vám aj iné stroje, aby ste si nemysleli, že nohy sa dajú cítiť binovce. Zakončíme to muscle up. Áno, tými. Klasická rýchla cukrovačka. Glykemický index, aký to je? 80 zo 100 na 80? Aj viac, má 90 ryža. Že treba doplniť troška glykogeník, zdvihnúť inzulín a pokračujeme ďalej. Sara, ďakujeme za klebiky. Kúpime ti nové, napíš na ten účet, čo ti vysieme. Ak zatvoríme, nech nejdú. Páni, týmto sa ideme cukrovať. No. To máme lepšie, nič. Čo to? Pekne čisté? Ja, Marín, to je extrém. Zamachoval som. Pán Naturál? Ja dám jeden. Poď dobehnúť. Ale zakúkaš. Lopni to. A teraz to máš to. Hop. A lopni to. Hop. Dobre, dobre. Dobre. Dobre, že sa tam putoval, dobre. Zapálen vám tieto šlachy, kámo. Nedám to. Nie sa nič. Veru. Bicepsujeme. A Mark skúša hoisty, jeho najobľúbenejšie stroje na svete, ktoré v každom videu vychvaluje. Sú ho milované stroje. Keby si mám vybrať jednu značku, tak je to hoisty. Ale čo ja nespravím pre Rastia, keď to tak miluje, tak to si odcvičím. Raz. Dva. Raz. A neudri si hlavu, to je zniče hore. To je dosť dôležité. A lokte spolu. Na ten. Tak.
uznať, je to jedno najlepšie fitko, v akom som kedysi bol. Je to absolútny luxus. Zo všetkých strojov je tu 380 000 variácií od každého dobrého výrobcu. Hammer Strength, Prime, Nautilus, Panata, všetko, čo si vieš predstaviť, tu je. Môžeš tu odmakať na takých strojoch, ktoré ti najviac sedia. Obrovské fitko, ako vibe, atmosféra, brutálna. Stretneš tu aj známych ľudí, veľkých majiteľov rôznych fitiek, distribútorov, aj FPV Pro pretekárov, dokonca aj Slovákov. Tak určite, keď si v Dubaji, toto nevynechaj. Vstupné stojí síce $50 jednorázové, ale keď si kúpiš weekly pass, tak sa to už troška viac aj oplatí. Akože fat gripy sú jedna vec, ale toto nie je, že fat grip, to je normálne, že čierna klobása. Grip. Čo to je? To je extra fat grip, kámo. To je extra fat grip. To je, keby si držal toto, presne takú istú ruku, to má nejaká konštrukcia. Možno sa to dobre drží, ale... Hneď ti povím. Ale dobre. Áno, je to dobre. Ja som ten typ človeka, ktorý furt nakladá, Alex je ten, ktorý furt uberá. A kto vyzerá jak? Chápeš to. A týmto sme ukončili náš dnešný tréning a teraz sa ideme... Dobre nájsť. Čo si dáme? Rastio Pump. Uvidíme, čo budú mať. A bude to kura z rýžov, ale dúfam. No, double carbs. Takéto jedlo sme si namixovali. Ja mám 300 gramov kuraťa. Rastio si dal shredded beef s rýžou. 200 gramov a 100 gramov sweet potato. Len tak prvý. A koľko si za to zaplatil? Bolo 75 dirham. Takže zhruba tých 17 €. No. Ja som platil 64 za toto. Marian, ty si čo objednal? Burgery a sladké zemiaky pečené. Fit meal. Radka má lososa. Krevetky, bakaty. Tá brokolica len tak pre ozdobu. Krevetky, meatball z rýža. Koľko sa zaplatil? 78 €. Dobre. Inak tu vo fitku ti len tak nepúšťajú hudbu, ale kamaríde, ti tu hrá normálne disc jockey nad barom. A odchádzame z Binousu, hodnotím toto fitko 10 z 10, absolútny strop. Aj to, ako sme si tu odmakali a ideme ďalej. Lúčime sa s Marianom. Ideme do Jungle Gymu, či jak sa to volalo. Tarzan Gymu, tak skoro som to trafil.